Stockx. Čo tu máš? Ty máš tie parodie, akože na YouTube robí nejaké také tie, oné, hej, že tie upraví ich. Sprav na mňa takéto normálne, kámo, spravíš na mňa, to zdieľnem a vyšlo. Čaute, som Michal. ŠPZ. Dneska to máme video, ktoré sa vám minule veľmi páčilo. Aj to Snapchat s YouTubeom druhá časť, takže niečo tu lieta. Choď to riť. Začneme asi od tých najstarších, áno. Takže musíme ísť na spodok, úplne na spodok. Ahoj, aké máš plány na Silvestra? Ja mám taký vlastne zvyk, že staviam vianočný stromček. Už som postavil polku. Chrobne takto pred Silvestrom. Nechcel by som. Čau Miško, jak sa máš? Tak som sám sebou, no. Budeš na For Fans? Máš aj tie vykrútenú hlavu? Zatiaľ nie. Čau Miško, zdravím si rodinu. Ako ťa napadlo natáčať? Napadlo ma natáčať tak, že píšem textom piesne. Ak by ste chceli možno pokračovanie, tak dajte like a vidíme sa pri ako ďalšom videu. Dajte like, zdieľajte. Čaute. Aj fúsi máš také.